Detský folklórny súbor Vločka, pôsobiaci pri základnej škole mladých pokolení v Kovačici, je aktívny aj počas letných prázdnin. V rámci projektu Erasmus+, okrem iného, usporiadajú aj kultúrno-umelecký program, na ktorom vystúpia spolu s detským folklórnym súborom Hruštička, folklórnym súborom v Širom poli Hruška a hostiami. Práve v týchto dňách beží projekt Erasmus+, v ktorom boli vlastne sú tri školy. Naša škola, Kisárska, Zlatá brána ako festival. A hostia, ktorí nám prišli, to je detský folklórny súbor Rogačinka z Hrušova. Práve realizujeme v týchto dňách to, že oni sú už tu na, dali si výlety, včera boli v Belehrade na celodennom výlete, dnes sú v Novom Sade na celodennom výlete a už na piatok cez obednejšie hodiny prichádzajú k nám. Rozmiestnime deti po domácnostiach, odchádzame s nimi do Janošíka na oslavu 200 rokov dosiahovania Slovákov do tej dediny, kde majú oni vystúpenia a my dávame dva páry ako výpomoc školy. A na sobotu sú u nás v škole práve to, čo som spomenula, že projekt Erasmus+, medzi tromi školami ako jednorazová výmena návštev. Oni teraz prídu k nám a my k ním pôjdeme na festival Honťanská paráda v auguste. Tak teraz na sobotu oni budú mať u nás také remeselnícke dielne v škole. To je téma Po stopách Osmanov. Akurát súvisiace s tým, aj navštívili v Belehrade Kalimegdán, dnes v Novom Sade, čo som už aj spomenula, Petrovaradinskú pevnosť. Večer, keď sa uskutočnia tie dielne, máme obchádzku po Kovačici, do Nemčeku, do galérie a večer máme spoločný kultúrno-umelecký program, na ktorom vystúpia, znamená naši hostia, detský folklórny súbor Rogačinka z Hrušova, aj naše deti, Vločka a Hruška a Hruštička. Tak to bude taký krásny celovečerný program, nech prídu naši občania. Bude dobrovoľný príspevok iba, znamená, stupenky sa neplatia, ale dobrovoľný príspevok, kto chce, môže pridať na vchode do Domu kultúry. Program sa uskutoční v sobotu 24. júna v Kovačickom dome kultúry so začiatkom o 19. hodine.